V minulom týždni sme zaznamenali nové historické maximum na akciovom indexe S&P 500, ktorý sa obchodoval nad úrovňou $1,900 a uzatváral na úrovni $1,902,17. Ďalšou správou, ktorá obletela svet, bola správa o tom, že investičný mák Warren Buffett cez svoju spoločnosť Berkshire Hathaway drží podiel v spoločnosti Verizon Telecommunications, vďaka čomu akcie spoločnosti Verizon Telecommunications posilnili o viac ako 2%. Americký dolár pokračoval v minulom týždni v miernom posilňovaní voči euru, čo bolo podporené aj vyhláseniami Európskej centrálnej banky o tom, že zvažuje o ďalšom uvoľňovaní menovej politiky, a to predovšetkým z dôvodu silného eura, z dôvodu nízkej úverovej aktivity a z dôvodu rizika deflácie, respektíve veľmi nízkej inflácie v eurozóne. Z hľadiska komoditného trhu vidíme predovšetkým zlato, ktoré sa obchoduje v rozmedzi 1281 až 1309 a nepomohli zlatu ani správy o slabšom vývoji hrubého domáceho produktu v eurozóne, respektíve o plánovaných krokoch Európskej centrálnej banky o zmene úrokových sadzieb v budúcom mesiaci. V tomto týždni sa budú investori zameriavať predovšetkým na predstihové makrodata ako index nákupných manažerov, index predstihových ukazovateľov v Amerike. Veľkú váhu však budú prikladať predovšetkým európskym makrodatám, čo znamená, čím slabšie makrodata, tým väčšia pravdepodobnosť, že Európska centrálna banka pristúpi k svojim ohlasovaným krokom k ďalšiemu uvoľňovaniu menovej politiky, a to predovšetkým k zníženiu základnej úrokovej sadzby, prípadne k nastaveniu úrokovej sadzby na vklady na negatívnu hodnotu. Čo by znamenalo pre finančné inštitúcie a ústavy, ktoré vkladajú svoje krátkodobé voľné finančné prostriedky do ECB, že by museli za tieto vklady aj platiť. Ďalšie dáta, ktoré sa očakávajú v tomto týždni, sú ohlásenia o vývoji hrubého domáceho produktu v eurozóne za prvý kvartál, ako aj údaje o predaji rozostávaných a existujúcich nových domov v Amerike.